Základná škola v Ťapešove onedlho zmení svoje bydlisko. V súčasnej dobe sa rekonštruujú priestory nad materskou školou. V obci Ťapešovo pokračujú stavebné práce na novej základnej škole. Rekonštrukcia začala už pred rokom. Samospráva využila priestory nad materskou školou, ktoré boli doposiaľ nevyužité. V tejto budove sme prerobili ústredné kúrenie, je tu zavedený plyn, prerabilo sa kuchyňa, s čím počítame takisto, že základná škola alebo žiaci základnej školy budú mať možnosti navštevovať túto jedáleň. Na vrchnom poschodí sú dve väčšie triedy a jedna menšia trieda. Priestor, kde bol obecný úrad, bude vytvorená riaditeľne, ako aj priestory pre pedagogických pracovníkov. Akú finančnú čiastku išlo v tomto prípade tejto rekonštrukcie a odkiaľ ste čerpali finančné zdroje? No tieto zdroje sme čerpali z dotácií, ktoré sa nám podarilo vybaviť. Či je to už z havárií pre základné školy, z ministerstva financií a hlavne z rozpočtu obce. Rekonštrukcia bude hotová už v budúcom roku. Škola bude fungovať ako malotriedka. Z Ťapešova pre televíziu Oravia Monika Huráková.